Dobre, takže čaute ľudia, dneska tu máme veľmi krátke video a pre tých, ktorí nevedia double alebo triple edit, ako sa to naučiť. Prvá vec, musíte mať správny cursor placement, takže nebudete to editovať takto, ale editujete to takto a potom takto. Takže robíte, no takto ako keby. Je to naprosto ľahké. Chápete? Ja teraz a triple edit, tiež pre tých, ktorí nevedia, tak to zase nebudete editovať nejako takto, že takto a nejak náhodne také zbytočné edity. Ale proste prídete a urobíte, že chápete? Je to ľahké. Nič ťažké na to nie. Iba musíte, a keď vám to nepôjde, tak si to pomaly trénujte. Robte si to pomaly a naučite sa to. To by bolo pre toto videjko všetko a čaute!